Dievčatá, dnes vám posielam inšpiráciu na nádherné dlhé spoločenské šaty od veľkosti 38 po veľkosť 48. V týchto nádherných jesenných farbách červená, čierna nadčasová farba, burgundy, úžasná farba a smaragdovo-zelená, ktorá je tiež trendom tejto jesene. Ak sa ti niektoré páčia a potrebuješ na spoločenskú udalosť, píš správičku. V ponuke nemáme všetky veľkosti. Ďakujem za srdiečko, za odber, za like. Vaša Leila Moda Fashion, ulica Dlhý rad Bardejov. A mojím dnešným pracovným outfitom sú tieto nádherné košeľové šaty, zvierací motív, ktorý ja obľúbujem, ale ak nemáš rada zvierací motív, tak máme v ponuke takéto nádherné košeľové šaty do veľkosti 46, ešte aj v čiernej, v čokoládovej a vo farbe béžovej. Ďakujem ešte raz za srdiečko, za odber, za like. Vaša Leila Moda Fashion, ulica Dlhý rad Bardejov. Ahojte.